Zatiaľ to nevyzerá až tak hrozne. Zberiem späť, vyzeralo to menšie. Tu máme nájezdníkov. No ale ja si musím dať okuliare, ty kokos, ja nič nevidím. No takže ľudia, dnes ideme enduro trip. A som strašne zvedavý, že čo to bude zač, že tam budú aj nejaké výjazdy, lesy, toto, hento. No a momentálne už vidíte aj moju upravenú motorku konečne. Takže dúfam, že po tých všetkých úpravách bude všetko ok. A že pôjde presne tak, jak si predstavujem. Robil som to asi mesiac a pol s prestavkami, hento toto, čakal som na diely. Však viete, jak to funguje väčšinou. No a tak, takže dnes ju ideme konečne poriadne otestovať. Ja som sa bol voziť trošku len tak po okolici a dopadlo to na výbornú, takže som sa odvážil ísť aj niekde ďalej. A dnes to bude asi ultimátny zaťažový test, takže som strašne zvedavý, no. Ja mám premiéru, takže nemám šajnu, že kde ideme. Zatiaľ sa motorka správa tak, jak by som si predstavoval od nej. Už je super. Čo ti rovno bengal, rovno pod most. Tak toto bolo super. Dobre, na lopatu sme im vošli. Co? Nie, som nevidel. Na kamere bude vidno. Dobre sme im do lopaty skočili. Wow. Tu som sa tak zaboril, chlapi. Normálne sme im do lopaty skočili, ty kokos. No dobre, dúfam, že to natáčam. Aha, dole a hore, hej. Trošičku som si nabil bradu, ale pohoda. No, veľa vám toho ani nerozprávam, ale sústredím sa na cestu, fakt som tu v živote nebol, netuším, že čo tu, kde tu je. A po 2 mesiacoch, čo človek pomaly nesedel na motorke, to je trošku zaberák. Hlavne v mojom ako športovom rozpoložení.
Tam sú chlopci, tam sú, idem za vami. Ty kokos. No nie som ja vôbec zvyknutý na taký terén, ty vole. Asi som spančtel u nás na lukách. Ja zemieram, chlapci. Kde to ideme? To bude sranda, ak pôjdeme naspäť. Jak ja mám tú kameru do... Celý čas som kameru dole. Ani nesranduj, ty kokos. Chcel vstúpiť na brzdu, som sa netrafil, jak frajer. Nie na to si trošku oddychnúť. Žeraj nás tu čaká nejaká veľmi zaujímavá pasáž s veľkým spádom. Nejaké tie kopce dole, kopce hore. Tu je ten kopec dole, jakého som sa mal obávať. Zatiaľ to nevyzerá až tak hrozne. Aha. Dobre, dobre. Vidím, že tu už sa deje nejaká p***na. A my pôjdeme asi stredkom, čo, fuck it. Opa! Jezus. Dobre, dobre, je to veľký kopec, beriem späť. Vyzeralo to menšie. Ale dovolím si turiť, že aspoň bude prča, keď pôjdeme naspäť. Dobrá džungľa, ty kokos. Co toto je za džungľu? Tu ideme dole, hej? Voda, haha.
No, pošetríme gas, jak vždy. Tu máme nájezdníkov. Tu si hovorím, aký som rád, že mám štarter. No a v podstate ideme teraz už naspäť. Ten kopec do prčic. A tu si pekne zojdeme. No úplne masakrálny výletik sme mali dneska. Ešte stále máme. Ešte nie je koniec, chvála Bohu. No som zvedavý, že ak pôjdeme naspäť, no je tam pár takých miest, kde si fest neverím, že vyjdem, ale pohodička. Tak to zvládneme, keď som zošiel dole, musím ísť aj hore, ne? Aj do mlačky nechcem ísť. Do mlaky nie! Fuj. Tu mi také proteíny naskáču do huby. Ja som sa bál, že tá motorka zožere aj trávu okolo. A čo? Jaj. Ideme tam? Len pre ukážku nechcel by som tam drbnúť. Takže opatrne so spoječkou a s plynom. No, máme kopec hore. No, kopčak sme zvládli.
Musím dobehnúť do prčiť, ja normálne zaostávam. No a tu ma čaká ten prvý výjazd, ktorého som si bol dosť neistý. A vôbec sa na ňo ani že neteším. Dovolím si tvrdiť. Ale to však keď som došiel dole, fakt musím vedieť vynzať hore dajak, no. Tak som to dal na pohodu. Hneď vyzeralo to veľa horšie, než to reálne bolo, takže pohoda. No, takže dve veci, ktorých som sa ako tak obával, úplne v pohode vyšli. Au. Dobre, že som si zdvihol riť. Ty kokos. Hore po tých koreňoch už som mal nakúpené tyraz, ty vole. Už som myslel, že som na zemi, ty kokos. No a nevidím na pol metra do... No odhliadnúť do toho, že ja mám limitované schopnosti jazdenia na motorke. Teraz už fakt nemám tej motorke čo vytknúť. Štartuje, jak má. Spojka funguje, jak má. Zvuk má úplne ok. Brzdí dobre. Vyzerá dobre.